V tomto videozázname, ktorý vznikol na základe našej 4. videokonferencie, budeme opäť hovoriť o digitálnych technológiách a ich využití. V prvej časti sme si hovorili o digitálnych technológiách a snažili sme si zhrnúť digitálne technológie v slovenskom jazyku a literatúre, o ktorých by mal mať prehľad a mal by vedieť používať frekventant na základe štúdia a školení prvého a druhého modulu. V prvej časti sme stihli hovoriť o multimédiách, v tejto druhej časti dokončíme zhrnutie digitálnych technológií. Takže ja len pripomeniem, že v tej prvej časti sme vlastne digitálne technológie v slovenskom jazyku a literatúre rozdelili na dve skupiny. Prvú skupinu tvoria technológie, ktoré sú použiteľné aj s internetom, aj bez internetu. A druhá skupina, online databázy, komunikácia Web 2.0, sú použiteľné jedine vtedy, ak máme internet. Čiže ak v triede internet nemáme, tak naďalej môžeme používať multimédia, interaktívny výučbový systém ako interaktívnu tabuľu, tablet, hlasovacie zariadenie, ale samozrejme tieto technológie môžeme výrazne umocniť, ak ich prepojíme s internetom a využijeme prepojenie na online databázy a komunikáciu. Poďme teraz na ďalšiu časť, o ktorej sme nehovorili, a to je interaktívny výučbový systém. Pod interaktívnym výučbovým systémom rozumieme sústavu pomôcok, a to je interaktívna tabuľa, hlasovacie zariadenie a tablet. Samozrejme, v rámci interaktívnej tabuly máme projektor. Tá sa ovláda aj pomocou počítača a elektronického ukazovadla, elektronického pera, ale táto sústava pomôcok vlastne tvorí interaktívny výučbový systém a podrobne sa s ním frekventanti mali oboznámiť v rámci druhého modulu. Je na to špeciálna kapitola v učebnici druhého modulu, ktorú je vhodné si prečítať, pretože tam máme dôvody, prečo sa vlastne snažíme používať interaktívny výučbový systém, a sú tam aj prvé ukážky jeho použitia. Tu na obrázku môžeme vidieť vlastne interaktívnu učebňu, kde máme dokonca 3 druhy tabletov. Ten prostredný je tablet, ktorý zvyčajne používajú žiaci, je to dotyková tabuľka. Tu je trošku väčší tablet, ktorý má ešte aj špeciálne ovládacie tlačidlá. No a v dnešnej dobe vďaka technológii dotykových displejov učiteľ ešte má zvyčajne aj panel, tablet s dotykovou obrazovkou a pomáha mu vlastne bezdrôtovo ľahko ovládať interaktívnu tabuľu. Teda ak to zhrnieme, ideálnou učebnou je interaktívna učebňa, ktorá má interaktívny výučbový systém. A dominantným prvkom je samozrejme interaktívna tabuľa. A ak sa na to pozrieme, akým spôsobom sa vlastne interaktívna tabuľa zavádza do praxe, tak zvyčajne v praxi učiteľa hovoríme, že prechádza 4 fázami. 0. fáza je taká fáza, kde vlastne sa učiteľ snaží pracovať s interaktívnou tabuľou, ale tieto pokusy sú viac menej náhodné, nesúvisia s výučbou a zvyčajne škola ukazuje interaktívnu tabuľu pri návštevách alebo špeciálnych udalostiach, ako sú dni otvorených dverí a podobne. Po 0. fáze zvyčajne učitelia, ak začínajú pracovať s interaktívnou tabuľou, tak ide prvá počiatočná fáza. V podstate vtedy vníma učiteľ interaktívnu tabuľu ako klasickú tabuľu a k nej takto prispôsobuje svoju prácu. Na starých veciach, myslíme tým tabuľu, a pritom používa staré spôsoby práce. A v takomto prípade vlastne používa poznámky, schémy, diagramy, stále písané rukou ako pri klasickej tabuli. Príležitostne použije, otvorí PDF, Word dokument, prípadne skenovaný text alebo obrázok. A v podstate vyučovacie hodiny majú interaktivitu obdobnú ako pri výučbe klasickou tabuľou. Samozrejme tieto hodiny učiteľ nenahráva, pracuje sám, je v izolácii a svoje materiály nezdieľa. Táto prvá počiatočná fáza je veľmi bolestivá pre učiteľa, pretože nerobí nič naviac s tou interaktívnou tabuľou, nevyužíva jej možnosti
tak samozrejme tá klasická tabuľa sa mu zdá na použitie o mnoho jednoduchšia, o mnoho menej časovo náročná. Ak učiteľ vydrží, preklenie túto prvú počiatočnú fázu, tak potom ako sa zoznamuje s danou technológiou interaktívnej tabule, tak robí staré veci, ale už novými spôsobmi práce. Využíva plnejšie funkcionalitu interaktívnej tabule, konkrétne už jeho vizualizácia je bohatá, zvýrazňuje text, bohato farebne počiarkuje pri prezentovaných poznámkach. Využíva už pripravené texty, obrázky, videá, animácie. Počas výučby aktívne prispôsobuje zobrazovaný obsah. To znamená, že podľa potreby presúva, vystrihuje, kopíruje prezentovaný obsah. Vyučovacie hodiny si už často pripravuje vopred, nahráva si ich pre vlastnú potrebu, nahrávky potom neskôr využíva pri príprave na ďalšie hodiny. Učiteľ si uvedomuje, že práca na materiáloch je veľmi náročná, preto sa stáva zvyčajným členom komunít a začína využiť materiály ostatných učiteľov. Aj v tejto fáze ešte stále vlastne učiteľ sa borí s problémami a tá technológia stále nie je plne využitá. Takže ak preklenie tú prvú a druhú fázu, tak nastane tá tretia konečná žiadaná fáza, keď už robí nové veci a novými spôsobmi práce, ako napríklad využíva obrázky s vysokým rozlišením, vie ich zväčšovať, zmenšovať, používa kvalitné video, animáciu, zvuky, všetko v reálnom čase, čiže keď nahráva zvuk, video, tak priamo kamerou, mikrofónom, vizualizérom, využíva pritom počítačové programy, napríklad na snímanie zvuku, vysiela cez internet, Skype, YouTube, anotuje veci, zväčšuje ich detaily, spomaľuje dokonca priebeh, zrýchľuje, okamžite upravuje, analyzuje. Samozrejme plne využíva interaktivitu tabule žiakmi, to znamená v prípade viacdotykovej tabule idú 2-3 žiaci k tabuli. Učiteľ sám zasahuje do práce na tabuli. Samozrejme, keďže máme interaktívny systém, tak automaticky podporuje mobilitu cez tablet alebo sadu tabletov. Využíva aj to, že sa tabule dajú rozdeliť na dve a viac častí a zobrazuje vlastne rôzne veci súčasne. Napríklad žiaci prezentujú viacero riešení, odpovedí, učiteľ ukazuje viacero kanálov. Samozrejme, interaktívnu tabuľu prirodzene prepája s elektronickým hlasovaním, kolaboratívnym vytváraním obsahu na hodine. To znamená, že učitelia, študenti pracujú v Google dokumentoch, v blogu, v sociálnej sieti, využíva online dáta, ako sú elektronické slovníky, encyklopédie, využíva grafické modelovanie ako pojmové mapy. Ďalej snaží sa čerpať z reálnych príkladov, ako je Slovenský národný korpus. Tabuľa sa stáva vlastne virtuálnym priestorom pre to, čo by bežne vlastne nevedel realizovať. Automaticky nahráva vyučovacie hodiny, ktoré sa hneď zdieľajú so žiakmi a samozrejme s učiteľskou komunitou na webe. Tu je vlastne aj odpoveď na to, čo s dnešnými modernými technológiami, ak som v časovej tiesni. Áno, moderné technológie vyžadujú veľa času, ale práve preto boli vymyslené sociálne siete a možnosť vytvorenia komunít, kde učitelia, ktorí si uvedomujú silu týchto technológií, už spolupracujú a nevyrábajú všetko sami a na kolene. Čiže nie je možné pre jednotlivca, aby si vyrobil všetky materiály, ako to bolo kedysi, ale je už nutná spolupráca. Nie každá škola, nie každá trieda, nie každý učiteľ má možnosť pracovať s interaktívnym výučbovým systémom, to je mať plné vybavenie, interaktívnu tabuľu, tablety, hlasovacie zariadenia. Preto by som veľmi krátko chcel v tomto príspevku povedať o nejakých alternatívach, ako možno za relatívne lacnejší peniaz získať v podstate plne funkčnú alternatívu k týmto systémom. Tak jedna z možností, ako nahradiť interaktívnu tabuľu tabletom, je samotný tablet a interaktívny projektor. Technológia interaktívneho projektora je stále len 2 roky. To, čo vlastne interaktívny projektor je, nám veľmi pekne demonstruje nasledovné YouTube video.
Ide o interaktívny projektor firmy Epson, kde máte možnosť vidieť, že je to projektor s veľmi krátkou projekciou, to znamená, že je veľmi blízko pri stene. Tým pádom vlastne sa vám nestane to, že keď rozprávate na triedu, aby vás oslepoval. Ako vidíte, tento projektor rozoznáva pohyb pera a tým pádom na ľubovoľnej ploche, ľubovoľnom povrchu, čiže plastovej tabuli, keramickej tabuli, drevenom povrchu, samotnej stene, ak je hladká, ak nie je drsná, tak vlastne môžete kresliť alebo používať to pero presne rovnako, ako je to na interaktívnej tabuli. Ďalšou veľkou výhodou tohto projektora je, že on je v podstate klasickým projektorom, to znamená, že nepotrebuje špeciálne ovládače do počítača, ale stačí zinštalovať iba ovládací software a už nám vlastne beží daný projektor. Samozrejme, má v sebe automatickú kalibráciu, takže to je ďalšia vec, ktorá nám pomáha. Nemôže sa stať, že na tej projekcii píšete perom a tá stopa sa objavuje ďaleko za tým perom a vy musíte veci kalibrovať. Pri tabuliach sa to často stáva, že pred každou hodinou vlastne je potrebné urobiť kalibráciu. Čo je pekné na týchto interaktívnych projektoroch, že sú dokonca použiteľné aj bez počítača, pretože majú v sebe vstavané vlastné obslužné programy, takže vy viete spustiť ten projektor a viete kresliť ako na tabuli, čiže odpada dokonca aj použitie počítača. Navyše sa vie prepojiť aj na internet, takže viete ukazovať aj obsah z internetu. Ako každý projektor je prepojiteľný s vizualizérom, o ktorom sme hovorili, že to je špeciálna kamera na ramene, a ktorou vlastne možno zobrazovať to, čo máme na stole vo veľkom detaili cez projektor. No a vďaka tomu, že je projektor interaktívny, tak môžeme vlastne veci popisovať. Súčasne, keďže tento projektor vie rozoznávať viacero pier, tak môžete používať viacero pier naraz, čiže môže byť viacero užívateľov. Ďalšia vec je, tento projektor môžete použiť tak, že si urobíte interaktívny stôl. No a tu vidíte jedného z našich predajcov, ktorý takýto projektor predáva. Je samozrejme vhodné si nájsť viacero predajcov a zhodnotiť, ktorá cena je výhodná, ktorá nie. Takže ja sa vrátim späť do našej prezentácie. V prípade interaktívneho projektora je vhodné na prácu, na tú interaktívnu prácu s tým obsahom už použiť samotný PowerPoint, pretože v ňom vieme vlastne využiť to, že vieme kresliť, vizualizovať veci. Takisto je na tom program OneNote. Obidva programy sú popísané v druhom module v kapitoli Tablet. No a do pozornosti by som dal aj software Active Inspire, čo je software k interaktívnej tabuli firmy Promethean, ActiveBoard. Ale čo je na ňom unikátne, je to, že je zadarmo. Vieme ho nainštalovať aj na tento interaktívny projektor, aj na ľubovoľnú inú interaktívnu tabuľu, pričom má veľmi dobré vlastnosti, takže ja len ukážem veľmi stručne na videu, ako práca v takomto systéme vyzerá. Takže vidíte, rovnako ako v prípade interaktívneho projektora a všetkých tabuľ máme pero, no a môžeme priamo ten obsah prispôsobovať tomu, čo sme hovorili, že v tretej fáze chceme využívať interaktívnu tabuľu s plnou interaktivitou.
No a tu vidíte všelijaké možnosti využitia od map po simulácie, fotografie, výpočty a podobne. Myslím si, že toto video veľmi pekne ukazuje to, čo myslíme tým treťou fázou používania interaktívnej tabule. Čo sa týka hlasovacieho zariadenia, tak hlasovacie zariadenie, to sú klikery a celá taška so systémom, tiež nie je veľmi lacná záležitosť, ale v súčasnosti s nástupom nových technológií, ako sú smartfóny, inteligentné telefóny, tablety, respektíve maličké notebooky, tak ak dokážeme v triede vytvoriť internetové pripojenie, tak vlastne žiaci môžu využívať tieto nástroje ako hlasovacie klikery a plne to nahradí hlasovacie zariadenie. Má to spústu výhod, pretože pri hlasovacích zariadeniach sa musíte o celú techniku starať vy, respektíve škola, kým v tomto prípade vlastne študent sám sa stará o ten mobil a vzhľadom na to, že študenti milujú svoje mobily, tablety, tak sa im nestane, že ich zabudnú alebo že si ich nenabijú. A podobne naozaj je to výnimočné. V súvislosti s tým, ak by sme chceli používať mobily na školách, tak hneď nás napadnú určité obmedzenia z hľadiska legislatívy. U nás je to zbierka zákonov číslo 320 z roku 2008, kde paragraf 20 jasne hovorí, že počas vyučovania žiak nesmie používať mobilný telefón a môže ho používať iba v odôvodnených prípadoch so súhlasom vyučujúceho triedneho učiteľa alebo riaditeľa alebo jeho povereného zástupcu. No a samozrejme, ak my ho využijeme na zmysluplné aktivity vo výučbe, tak toto je, myslím, odôvodnený prípad a tým pádom vlastne táto legislatíva nie je prekážkou v tom, aby sme mobily mohli používať. Samozrejme, keďže ak dovolíme mobily používať, tak automaticky vznikajú aj určité nevýhody toho, keďže mobily rozptýľujú žiakov. Častokrát učitelia hovoria, že žiaci ich nahrávajú a oni o tom nevedia, fotografujú, dokonca píšu si ťahaky do mobilov, posielajú si SMS-ky, podvádzajú. Aj k tomu sa dá vyhnúť a prax hovorí, že takéto nevhodné správanie možno eliminovať, ak sa zavedia jasné, striktné pravidlá používania mobilu, smartfónu, ktoré ak učiteľ žiakom vysvetlí, tak žiaci nemajú problém s tým, aby uzavreli tzv. Spoločnú dohodu. So súhlasom riaditeľa aj rodičov je vhodné, ak sa zavedie spoločná dohoda o používaní mobilov, kde je jasne vymedzené, ako sa má mobil používať, v akom prípade a čo z toho vyplýva, ak študent mobil zneužije, použije v iných situáciách. A samozrejme veľmi dôležité je aj druhá vec, že je vhodné začať pomaly a postupne integrovať mobil či tablet do výučby, pretože žiaci poznajú mobily alebo tablety len ako zdroj zábavy, komunikácie, ale vôbec si nevedomujú, že je to úžasný nástroj na vzdelávanie. Mobily môžeme použiť, ale je tu jedna prekážka. Mali by sme mať internet v triede a nie každá škola má opäť vybavenie také, že v každej triede je Wi-Fi. Ale aj v tomto prípade je tu riešenie, a to buď pomocou hardvéru, to znamená, že si kúpite maličký USB adaptér, vďaka ktorému viete zdieľať internetové pripojenie, alebo pomocou softvéru, tento tiež vlastne vie softvérovo nahradiť takýto USB adaptér. My si veľmi stručne vysvetlíme vlastne, ako to funguje. Tak podobne ako keď máte elektrickú zástrčku v triede a chcete, aby žiaci si pripojili svoje notebooky alebo prístroje na túto zásuvku, tak máte len jednu zásuvku a aby ste dovolili viacero pripojení, tak vlastne musíte dať predĺžovačky a rozdvojky, aby každý sa mohol pripojiť. To znamená, musíte mať prívod elektriny
A čo vy zabezpečíte, sú tie predĺžovačky. V prípade internetu takisto musíte mať vlastne internet v triede, a to buď vo forme pevnej zástrčky, to znamená, že máte zásuvku na internet a touto zásuvkou si viete pripojiť svoj notebook a viete využívať internet na tomto notebooku. Alebo ak nemáte ani zásuvku, tak zvyčajne dnešní mobilní operátori vám vedia poskytnúť cez mobilné služby internet. V takom prípade dostávate USB adaptér, ktorý zapojíte do počítača, aj do ďalšieho portu a vlastne cez tento USB adaptér vlastne máte internet od svojho mobilného providera, poskytovateľa internet. A teraz vy chcete, podobne ako v prípade elektriny, lebo máte len jednu zásuvku, len jeden adaptér na ten internet, chcete sprístupniť tento internet ostatným. Takže v prípade elektriny ste naťahali predĺžovačky. V tomto prípade je to jednoduchšie. Tie predĺžovačky vám nahradí ten USB mini adaptér, ktorý bezdrôtovo vytvorí sieť, Wi-Fi sieť, takže to internetové pripojenie cez pevnú linku sa ďalej bude vlastne vysielať do triedy ako Wi-Fi pripojenie. A ešte raz, to Wi-Fi pripojenie môžete realizovať buď pomocou USB adaptéra, tejto maličkej súčiastke, viacej máte aj v príspevku na našej stránke, alebo v prípade novších v prípade novších notebookov je možné použiť špeciálny software a tento software dokáže tiež vlastne mať tú funkciu toho Wi-Fi prístupového bodu, čiže pevné pripojenie alebo mobilné pripojenie vám vlastne ďalej dovolí zdieľať cez Wi-Fi ostatným žiakom. Takisto aj k tomu som vlastne pripravil veľmi jednoduché video, kde si môžete pozrieť tieto možnosti. Ak vy zapojíte vlastne ten USB adapter alebo spustíte ten program, tak v triede vytvoríte Wi-Fi, ku ktorej sa môžu bez problémov študenti pripájať a môžete vlastne fungovať. Ale podmienkou toho, aby mohlo všetko fungovať, je to, že musíte mať pripojenie, pevné pripojenie alebo pripojenie mobilné v triede a žiaci musia mať mobily, čiže smartfóny pripojiteľné na internet. A okrem hlasovania môžete využívať už potom aj ďalšie možnosti webov, o ktorých si dnes povieme. V prípade hlasovania, ak hlasujeme cez mobily alebo tablety alebo počítače, tak realizujeme to hlasovanie cez tzv. Cloudové služby. Cloudové služby po slovensky znamenajú služby v oblakoch. V skutočnosti vlastne tieto programy ako Polyriver alebo Google formuláre bežia na počítačoch firmy Google alebo v prípade Polyriver na univerzitnom počítači univerzity v Spojených štátoch amerických MIT. Tak v Polyriver sme si mohli vyskúšať hlasovať cez počítače, ale samozrejme ide to aj cez mobily. Tu vidíme stránku, cez ktorú hlasujú študenti, keď sa prihlásia na stránku polf.com. Tak toto sme si predstavili v druhej videokonferencii aj vyskúšali a na tejto linke máte ďalej ďalšie možnosti vysvetlené, ako sa vlastne hlasuje pomocou Polyriver. Alebo druhá možnosť je hlasovať pomocou tzv. Google formulárov, čo sú dokumenty, ktoré sa dajú vytvárať v rámci Google disku. Študent vyťuká si webovú linku alebo klikne na odkaz a otázka sa mu objaví vo forme webovej stránky, kde vlastne odškrtne danú odpoveď podľa typu otázky. Často vzniká otázka, že ako zdieľať takú otázku na jej hlasovanie. Tak jedna možnosť je, že ak máte internet v triede, či už Wi-Fi alebo pevný internet, čiže pevne napojené počítače, tak v prípade aj Polyriver, aj Google formulárov môžete dať odkaz v rámci sociálnej siete, kde si študenti kliknú a vlastne dostanú sa veľmi ľahko k danému obsahu. Alebo im to pošlete cez e-mail, v e-maili si kliknú na dané hlasovanie. Alebo ďalšia možnosť je, že im ukážete webovú linku alebo priamo sprístupnite obsah. Opäť k tomu som vám pripravil video.
Možno ešte by som tu v tomto prípade spomenul to, že otázky na hlasovanie sa môžu dávať v rôznej forme. Vy môžete dať otázku na hlasovanie vo forme textu, ktorý ho komentujete, ale môže to byť priamo samotná zvuková ukážka. Prednes poézie, nejaká audiomontáž a k tomu sa môže viazať daná otázka, alebo môže to byť priamo videoukážka z filmu, z videoblogu a podobne, kde zase žiaci majú o niečom rozhodnúť, alebo to môže byť ukážka z programu, kde vidíme záznam zvuku, reči a žiaci znova majú vytvoriť nejakú hypotézu, dôvodniť, čo vidia, prečo vidia, ako to vidia. Doteraz sme hovorili o technológiách, ktoré sú v princípe použiteľné aj bez internetu, aj keď už tie alternatívy k interaktívnemu systému, ako je hlasovanie cez Wi-Fi a podobne, už si internet vyžadujú, ale ak máte hlasovacie zariadenie, interaktívnu tabuľu, tablety, máte pripravené multimédia, tak v princípe internet nepotrebujete. Ďaleko väčšie možnosti sa nám otvárajú, ak ten internet máme, takže jedným z úžasných bohatých informačných zdrojov, ktoré môžeme používať v slovenskom jazyku na hodinách, sú tzv. Elektronické príručky a e-slovníky, respektíve Slovenský národný korpus. O týchto príručkách slovníkov a Slovenskom národnom korpuse sme hovorili na košickom prezenčnom stretnutí, takže tam si to vlastne môžete viacej pozrieť, respektíve tiež v učebnici 3. modulu. A dôležité je, že tieto slovníky nám vlastne dovoľujú elektronicky vyhľadávať pojmy, dokonca celé vety, vetné spojenia. A v prípade, že máme tie mobilné zariadenia, ako sú smartfóny, tablety, tak automaticky tieto nástroje sa stávajú vzdelávacími nástrojmi a sa premieňajú na elektronické príručky, respektíve slovníky, čo výrazne môže zmeniť atmosféru v triede a napomôcť vo vyučovacom procese. Ako som povedal, viacej je spomenuté v rámci 3. modulu, v metodikách aj v samotnej kapitole o lexikografických príručkách v Slovenskom národnom korpuse, respektíve v prednáške docentky Keselovej z košického prezenčného stretnutia. Na záver by som chcel ešte prejsť jednu veľkú skupinu technológií, ktoré súvisia s internetom, s webom, ale s webom 2, kým web 1 bol vlastne štandardný webový obsah, ako sme ho videli, to je pasívne stránky, ktoré sme mohli prehliadať, ale nemohli sme do nich interaktívne zasahovať, nemohli sme cez ne komunikovať, tak s príchodom webu 2 môžeme interagovať s týmto obsahom. Tieto nástroje boli predstavené a mal by o nich vedieť frekventant z 1. a 2. modulu, preto ja to len stručne zopakujem. V rámci 1. modulu bola možnosť si vlastne vytvoriť Gmail a spravovať e-maily a hlavne kontakty cez túto e-mailovú službu. Okrem Gmailu veľmi dobrou službou je Google Reader, Google čítačka, čo je špeciálny program, ktorý automaticky môžete spustiť, ak máte prístup do Gmailu. Na čo je vlastne Google Reader čítačka dobrá? Tak určite sa vám stalo, že sledujete nejakú dobrú stránku, ktorá sa týka či už výučby, alebo aj súkromných vecí, a niekedy dychtivo čakáte na novinku a stále pozerať na stránku, či už pribudol nový obsah alebo nie, je niekedy časovo náročné a dokonca môžeme niečo aj prehliadnúť. Tak z toho dôvodu vlastne boli vymyslené RSS čítačky, špeciálne programy, cez ktoré poskytovateľ tej webovej stránky dáva na známosť užívateľovi, že pridal novú správu, novinku a zase užívateľ vidí v tej svojej čítačke, že áno, priskočili tieto nové správy a tým pádom automaticky dostáva novinky od tvorcu webu. Je to naozaj výhodné pre jednu aj druhú stranu. Vy ako užívateľ nemusíte neustále navštevovať dané stránky a zase ten, kto ten web vytvára, ktorý poskytuje ten e-obsah, má istotu, že vy ste vlastne niečo neprehľadli a dostali ste novinky, ktoré potrebujete. Čiže Google čítačka je niečo také ako e-mail, ale tie e-maily neposielajú kolegovia, priatelia alebo osoby, ale posiela ich webová stránka
vďaka tzv. Textovým RSS správam. Ďalšia možnosť, ako je komunikovať cez Web 2, je Google kalendár. Tento Google kalendár nám dovoluje to, že ak ho zdieľame so študentmi, tak môžeme si ukazovať, aké máme udalosti, úlohy. Tým pádom nezabudneme na dôležité veci, sme vlastne zorientovaní v danom obsahu. Ďalšia možnosť, technológia, ktorá nám pomáha využívať ten Web 2, sú dokumenty Google Disku. Jednakže Google Disk nám dovoluje zdieľať veci, čo je tiež určitá forma komunikácie, zdieľať informácie a súbory, videa, texty. Ale ďalšia vec je, že kým vo Worde vlastne pracujete na jednom programe sám a posielať si ho môžete e-mailom s kolegom alebo s priateľom alebo so žiakom, v prípade Google Disku môžete vytvoriť jeden textový dokument a všetci to môžete pozerať a tým pádom sa nestane to, že opäť v e-maili by ste prehliadli na niektorú z verzií alebo sa stratili v tom, ako si posielate e-mailovo jednotlivé verzie dokumentu. Všetko máte v jednom dokumente, dokonca vidíte, kto aké urobil úpravy, takže naozaj tieto Google dokumenty vám dovoľuje plno spolupracovať a komentovať váš obsah. Ešte zaujímavejšou v tomto prípade je možnosť blogovania. My si konkrétne povieme, respektíve mali ste si povedať v rámci druhého modulu o službe Blogger, ktorá nám dovoluje vytvoriť vlastne blog, čo je tiež webová stránka, ale veľmi ľahko sa vytvára, ľahko sa dávajú do nej príspevky a ľudia môžu tieto príspevky komentovať, reagovať na to, vy máte spätnú väzbu. O tomto blogeri budeme viacej hovoriť v špeciálnom videu. No a samozrejme Web 2 nám dovoľuje komunikáciu v forme textu, hlasu alebo videa. Ďalšia nová technológia, ktorá je pomerne mladá, len niekoľko rokov, sú sociálne siete, príkladom sú Windows Live, Facebook. Sociálna sieť má veľký potenciál využitia vo výučbe, jednak len z hľadiska toho, že učitelia, ak sa zgrupujú do komunít, tak naozaj môžu znížiť ten časový tlak na svoju osobu, ak si prácu budú zdieľať a vymieňať. Ďalšia zaujímavá vec, ktorá bola vytvorená, boli špeciálne systémy pre administrovanie a vedenie školenia pomocou elektronických médií, tzv. LMS systémy. No a my v rámci nášho školenia sme si ukázali sieť Google+, ktorá je vlastne podobná Facebooku, ale má vylepšené vlastnosti. Súčasne je to sociálna sieť, keďže tam máte svoj profil Google+, tak ten vyzerá presne ako blog. Google+, nám takisto poskytuje videokonferenčné stretnutia, vďaka ktorým sme robili tieto videokonferencie. Okrem toho je aj dobrým úložiskom a miestom pre zdieľanie multimédií, ako sú obrázky, videá, zvukové súbory. No a na záver by som chcel ešte veľmi stručne sa venovať e-learningu, to znamená vzdelávaniu alebo podpore vzdelávania klasického kontaktného vo výučbe prostredníctvom elektronických médií. V treťom module v učebnici pre základnú školu máte podrobne rozpísaný Moodle, čo je vlastne digitálna technológia na poskytovanie riadenia, monitorovanie, hodnotenie vzdelávania. Moodle je jeden z príkladov, pretože je voľne prístupný, ale sú aj ďalšie komerčné softvery, ktoré nám to dovoľujú. Ja len veľmi stručne pripomeniem, že v rámci Moodle môžeme viesť jednotlivé predmety alebo kurzy v rámci jednotlivých dní, týždňov. Môžeme tam vešať akýkoľvek obsah, súbory, videa, texty, zadania. V rámci kurzov máme skupinky a účastníkov, o ktorých máme informácie. Vidíme, ako interagujú s daným obsahom. Účastníci majú možnosť vidieť kalendár, kde vidia, aké sú termíny, čo kedy sa preberá. Sú tam automaticky RSS kanály. Takéto systémy robia podrobné záznamy aktivity účastníkov, čiže ako dlho trvala aktivita, kedy ju robil, či ju robil rýchlo, pomaly, dovoľuje nám testovať, hodnotiť, dokonca dovoľuje systém Moodle robiť spoločné aktivity, podobne ako boli Google dokumenty, aj tu možno vytvárať vlastné spoločné blogy, projekty,
A takisto možno komunikovať rýchlou poštou, textovou komunikáciou, to znamená chatom, sú tam fóra. Čiže vlastne Moodle je akýsi balík programov, ktoré nám dovoľuje komplexne viesť vzdelávanie. Ak máme Moodle nainštalovaný, tak to vôbec nie je problém. Zvyčajne je vhodné, ak informatik v rámci danej školy inštaluje na jeden z počítačov školských vlastne Moodle a poskytne tak možnosť vytvárať kurzy a viesť elektronickú podporu vzdelávania učiteľov. No nie vždy sa to podarí, nie všetci máme prístup k Moodle, takže zase je k tomu alternatíva a ako veľmi vhodnú alternatívu vidíme práve Google aplikácie, v angličtine Google Apps. Obsah kurzov, ako dané vyzerajú, zodpovedá aplikácia Google stránky alebo Blogger, kde si vytvoríte blog alebo web stránku, kde je jasná štruktúra vyučovania, sílaby, kedy čo odučíme, aké máme materiály a podobne. Takisto keďže Google aplikácie sú prepojené, tak na Google disku, Google Plus a YouTube možno zdieľať súbory so žiakmi, respektíve tieto súbory potom poskytnúť do Google stránok, respektíve na blog, respektíve na sociálnu sieť. Skupiny a účastníky a komunikáciu tu nahrádzajú Google Plus krúžky a samotné profily účastníkov. Výhoda sociálnej siete Google Plus je práve to, že v rámci krúžkov môžete viesť komunikáciu a v žiadnom prípade sa nestane to, že podávate informáciu nesprávnemu človeku alebo podali ste súkromnú informáciu niekomu, komu nepatrila. Takisto veľmi dôležité, čo sme videli aj v našom školení, je, aby sme sa nestratili, je používanie kalendára, kde sú jasné termíny, udalosti, presný kalendár toho, čo robíme. Takže je vhodné vlastne použiť Google kalendár a na automatické novinky zase Google Reader. Takisto aplikácia Google formulára, Google tabuľky nám dovolujú robiť testy, hodnotenie študentov. Pre spoločné aktivity sú ideálne Google dokumenty alebo blogy, kde študenti prispievajú a vytvárajú aktívne obsah. Výhoda tých Google dokumentov je to, že môžete aktívne sledovať a veľmi presne, čo študenti robia, ako im to dlho trvalo. Takže nemôže dochádzať takým podvodom, že študent za niekoľko sekúnd vlastne skopíruje a vytvorí daný dokument, lebo vy to vlastne hneď zistíte. No a na komunikáciu máte znova Gmail a Google+. Vzhľadom na to, že dnešní študenti sú zvyknutí na sociálne siete, tak sociálna sieť Google Plus je ďaleko prirodzenejšia pre nich ako je Moodle. Preto vlastne odporúčame siahnuť pre takéto pre žiakov prirodzené prostredie. Takže to by bolo všetko, čo sa týka digitálnych technológií v slovenskom jazyku. Ďakujem za pozornosť.